Vítajte v zlatej ére obsahu. Nikdy v dejinách ľudstva sme nemali toľko seriálov, filmov, hudby a nikdy sme sa pri nich tak strašne nenudili. Dnes sa totiž kvalita netvorí. Kvalita sa optimalizuje pre algoritmus. Ak dnes na streame nájdete niečo hodnotné, väčšinou je to buď skutočný príbeh strašnej vraždy číslo 947, alebo ďalší fantasy seriál, kde je rozpočet menší než catering a dej napísal niekto medzi dvomi poradami o tom, čo všetko nesmie povedať. Algoritmus je hladný. A teraz to najlepšie. Špeciálne efekty sú horšie než pred 30 rokmi. Vážne. Pozrite si prvý Jurský park, dinosaury. Dýchberúce. Potom si pustíte ten posledný a zrazu máte pocit, že dinosaury renderoval niekto na staršej mikrovlnnej rúre. 3 desaťročia technologického pokroku a výsledok vyzerá ako spätný chod dejín. Počúvam, že podobne je na tom herný priemysel. Hudobný už je v stave klinickej smrti. A filmový? Ten ide na prístrojoch. Ešte pred 15 rokmi existovali filmy, ktoré poznali všetci. Albumy, ktoré hrali všade. Hry, ktoré zjednotili celú generáciu. Dnes máme tisíce titulov a žiadne spoločné spomienky. Zábavný priemysel sa nezrútil. On sa vedome rozhodol, že bude vyrábať viac, rýchlejšie a lacnejšie a dúfať, že si to nikto nevšimne. A všimli sme si. Len sme medzičasom zaspali pri 3. sérii niečoho, čo si už nepamätáme. Vrchol kultúry? Už bol. Bolo to dávno predtým, než sa priemernosť začala vydávať za pokrok.